som futbal, boli sme na dovolenke a také iné. Nie. Trošku. Ďakujem. Náročne, keďže moje deti si vybrali počas prázdnin všetky PN-ky a očerky, ktoré sme nestihli počas roka, tak sme sa celé leto liečili. Veľmi zaujímavé, veľmi statické. Vďaka tomu, že sme mali dvor a bazén, tak sa to dalo zvládnuť. Také správne. Teším, lebo sa môžem teraz venovať iným deťom ako svojim vlastným. Na kolegov úplne najviac, pretože tu je super, dá sa tu oddychnúť, dá sa tu zrelaxovať a dá sa tu aj naučiť, takže je to skvelá kombinácia. Ďakujem. Áno, určite, veľmi som sa tešila. Vlastne aj na všetkých kolegov a zároveň aj na žiakov. Prázdniny som prežívala veľmi dobre, užívala som si každý deň. Máme vlastne tri malé detičky, takže bolo to také aj veselé, aj trošku náročné. Ako každý deň som vymýšľala nejaký program a mali sme veľmi pekné leto. Áno, určite sa teším. Aj som zvedáva, čo ma čaká. A áno, bolo to vlastne 8 dlhých rokov, ale ušli celkom rýchlo a vrátila som sa zase späť. Veľa sa tu toho pomenilo, je to tu krásne, prerobené a kolegovia ma prijali s láskou, takže tešila som sa veľmi. Ďakujem pekne. Aj vám. Keď sú deti v škole, užívam si prácu, pracovný čas, takže venujem sa deťom po škole, respektíve keď pred nich prídeme z družiny. Áno, boli krásne letné prázdniny, slnečné, takže sme si užívali na dovolenke aj doma, aj s priateľmi, s kamarátmi. Určite áno, chystáme sa s nimi do školy, takže je to pre nás výzva. Ďakujem aj vám. Tak boli plné, teda aj oddychovo, ale aj bavila som vnúčata, čo ja veľmi rada. A u nás je v rodine veľa malých detí, takže tak dosť veselo pracovne. Až som si niekedy povedala, že by som ešte potrebovala trošku dlhšie tie prázdniny, ale oddychla som si. Tak samozrejme, tešila som sa, keď máte ľudí, s ktorými si rozumiete a dlhšie ich nevidíte, tak sa samozrejme potom na nich tešíte, že budete zasa s nimi spolupracovať. Tak aj na žiakov sa samozrejme teším a môžem povedať, že na všetkých. No to uvidíme, ako sa na nás tešia, ale možno tiež len na tie prestávky, ale myslím si, že je to celkom dobré. Ďakujem veľmi pekne.